Skokanský mostík na bratislavskom Kamzíku bol dnes popoludní dejiskom verejných pretekov skoku na lyžiach. Do 40 skokanov predviedlo na umelej hmote pekné výkony, výsledky to náročnej letnej prípravy, bez ktorej si žiaden sezónny šport nevieme už ani predstaviť. Účasť niekoľkých našich reprezentantov dodala pretekom cvenk hodnotného podujatia a tak prítomní diváci si prišli skutočne na svoje. Jeden z reprezentantov, Doubek, patril medzi menej úspešných pretekárov dnešného skokanského podujatia. Štefan Olekšák zo Ždiaru je našim najlepším združenárom. Jeho dnešné tretie miesto medzi skokanmi, špecialistami, je pekným úspechom. Miroslav Martinák z libereckej Dukly skončil na druhom mieste. Jeho skoky boli dlhé 38 až 40 metrov. Víťazom dnešných vydarených pretekov sa stal zaslúžene reprezentant Jozef Matouš, ktorého vidíte pri najdlhšom skoku dňa, ktorým dosiahol 41 metrov.